Zámerom tejto knižky bolo predstaviť vlastne prvú monografické spracovanie tohto maliara, ktorý pôvodom pochádzal z Dánska, ale jeho životná púť okolo roku 1800 potom už veľmi výrazne súvisela s prostredím dnešného Slovenska, Maďarska a čiastočne aj Rakúska. Kniha, ktorá má takýto veľmi atraktívny vizuál, je dielom grafického dizajnéra Pala Balika, ktorý so mnou spolupracoval na tejto knižke. A je tu niekoľko takých detailov, ktoré aj pripomínajú tie tlačoviny toho obdobia 1800. Je to napríklad táto vnútorná predsádka, kde je vlastne vložený takýto dobový motív a zároveň grafik. Myslím si, že poňal túto pomerne tradičnú vedeckú tému takým sviežým dizajnom a súvisí to nielen teda s tým, ako sú tie jednotlivé kapitoly rozdelené, ale je tu aj takáto malá mapa, ktorá nám ukazuje, kde všade vlastne Štunder žil. Na tomto projekte, ktorého som hlavnou editorkou, spolupracovali viacerí moji kolegovia a boli to historici umenia Katarína Kolbiaš-Chmelinová, Patrik Farkáš, historička Eva Kovalská a filozofka Ivana Komanická. A spoločne sme sa teda pozreli na rôzne aspekty života a diela Jana Jakuba Štundera, čo si myslím, že je ešte veľmi dôležité v kontexte tejto knižky je aj kompletný aktuálny súpis diel, ktorý sa nám podarilo pripraviť. A tu by som ešte vyzdvihla spoluprácu kolegyne Edith Senteši z Maďarskej akadémie vied, ktorá nielenže napísala odbornú štúdiu do tejto knižky, ale práve mi pomáhala pripraviť tento kompletný súpis. Výskum o Jánovi Jakubovi Štunderovi sa netýkal čisto len tej vedeckej monografie, ale druhým veľmi dôležitým výstupom bola výstava, ktorá sa konala v priestoroch Stredoslovenskej galérie v Banskej Bystrici. Jej kurátorkou bola Ivana Komanická a nakoniec teda mali potom návštevníci Stredoslovenskej galérie v Banskej Bystrici možnosť aj vidieť viacero originálov Jána Jakuba Štundera, ktoré tam boli zapožičené zo slovenských a maďarských zbierok.